Čaute, zdravím u nového videa. Momentálne jsem na World of Warcraft. Nejdem to hrať, ale na ploche, toto je taká menšia informačka, na ploche sa to nedalo natočiť, pretože tam mi neukazovalo tie FPS-ka. Natáčam cez Fraps a toto je taká informačka, ako som hovoril, že prečo nevydávam videa. Vy to pravdepodobne budete pozerať v útorok. Možno aj v pondelok. Ale v útorok, v stredu, nejdem do školy, takže bude video z World of Warcraft. Je to Wrath of the Lich King. A sťahujem teraz s kamarátom World of Tanks, voľaký test server. Takže som zvedavý, ako to bude všetko prebiehať, pretože teraz som na to natáčanie nemal až tak moc času. No tak. Tak len aby ste vedeli, že čo sa deje. Nebojte sa, videá budú, ale jedno video som z Vovka mal, takové hodinové, ale vymazalo sa mi. Neviem prečo, proste celý súbor s videami sa mi vymazal. Takže tak. To je asi všetko, čo som chcel teraz momentálne povedať v tejto situácii. Ja sa s vami lúčim a čau.